Všechny ti někdy robím nebě. Čekaj znovu ještě skoré. Počkej, já vám povím ještě jednu věc, že... Pusti a vypadni do piče. No, to můžeš spravit ty. Ale pusím to ještě raz a spravte si z toho líky a posílajte to ďalej a dajte to na YouTube a bude to ultra hit, takže môžeme? Raz, 3, 2, 3. Humla on a beat, ho! Chcem vidieť prvý. Uteká znovu ešte skore, ako zaspala bebe. Pravím, že nebudem dlho, ale na to to neviem. Dabo, vyjde pre mňa môj propula v Mercedes. Neviem, aj si skate, kde ti niekej robím rebe. Uteká znovu ešte skore, ako zaspala bebe. Pravím, že nebudem dlho, ale na to to neviem. Dabo, vyjde pre mňa môj propula v Mercedes. Neviem, aj si skate, kde ti niekej robím rebe. Neviem, aj si skate, a ja už neviem, aj si skate. A ja už neviem na zeskýb, a ja už neviem, kde si pozor, keď idem von, keď idem von, keď idem von, keď idem von. Dej si pozor, keď idem von, keď idem von. No potom vlastne nemám reálne nič nahrať, to sú len flowy zachytené. Počkaj, neodpísuj, čo si ja mali. Ja som napísal len IC. IC, IC, kerky na ksicht. Daj pauzičku chvíľku, vypni live stream. Áno, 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 ale počkaj. Počkaj, posledným track som sa pustiť, že... To si púšťa štvrtý posledný. Drž piču, nevyprávaj mi, čo si ja púšťam. Nevyprávaj. A chcem vám oznámiť jednu dôležitú vec, že... Bude... No, to vieme už o tebe, ale... proste Delúzia vyjde... koncom maja alebo začiatkom júna, aby sme to mohli hrávať na showkách, takže aby tie tracky žili. A medzi tým vydávam EPčko s Holdenom a ešte medzi tým vyjde Conspiracy Flat Studio CDčko, takže sa máte na čo tešiť. Tak precíte ešte toto, toto je posledný, toto je prvý drill, čo som nahral. Takže let's go. Na piče, zavolal som ju tu tak, za to vymyslím už len na mňa. Zavolá pijeme, zavolá plak, zavolá papi a zavolá ja. Telefón, lebo mi horí, spakulá plameňa akože dobí. Ale pohár na ich dopie, na piče to tak ako popí. Teraz si pozrie, ako to robí, to nebude to, preto som smrdí. Som mordí, že mi to pípe, sa tu nedokáže na podobní. Som extra, som number one, bíče 10 noc number 9. Switch full, tam double time, mám double time, nechci žiadny lapo. Baby guapo, tvoje bejta chce easy na to. Už je mi to uchyť.